Dagmar musí prehovoriť. Musím ju donútiť, aby povedala, kto strieľal a prečo. Ako to, že si o tom nevedela? To sú papiere k tým pozemkom, kvôli ktorým to všetko začalo. To si si neuvedomila, že nás môžeš všetkých zničiť? Ktokoľvek ťa podľa tých papierov môže nájsť. Vlci. Ve čtvrtek po 22. na Joy Family.